Dobrý podvečer. Ja sa volám Andrea Čengerová a prečítam vám vyjadrenie slovenských umelcov k aktuálnej situácii. Pred 11 dňami sme zverejnili výzvu Žiadame okamžitý kultúrny reparát. Deň pred vyslovením dôvery novej vláde žiadali sme Ľubicu Lašákovú, aby odstúpila z funkcie ministerky kultúry. Jej nominácia bola totiž výsmechom všetkému, čo celé týždne ľudia na námestiach od politikov žiadali. A to, aby politiku vykonávali v záujme ľudí slušne a zodpovedne. Vláda Petra Pellegriniho získala dôveru presne mesiac potom, ako Slovenskom otriasla správa o smrti novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Mesiac potom, ako sa na nás zo všetkých strán začali valiť informácie o prerastaní slovenskej politiky korupciou a organizovaným zločinom. Tlak verejnosti priniesol zmenu na postoch predsedu vlády a ministra vnútra. A na Petra Pellegriniho sa upierali zraky celého Slovenska s očakávaním, že začne reálne pracovať na postupnej zmene Slovenska na slušnú krajinu. Ako popísať pocity z toho, čo nastalo? Stačilo pár hodín, aby bolo viac než jasné, že politický kurz sa nemení. Nik z ministrov, ktorí opakovane čelia korupčným kauzám či zásadným výhradám zo strany odbornej verejnosti, z vlády neodišiel. Na post ministra vnútra sa presunul minister, ktorý toho predchádzajúceho v kauze Bašternák obhajoval. Na uvoľnené miesto na ministerstve kultúry bola dosadená osoba, ktorá každým svojím krokom dokazuje svoju nekompetenciu. A Robert Fico sa nám smeje do tváre. Od nástupu novej vlády prešlo 10 dní. Neotriasli Slovenskom ani svetom. Naopak. Začala sa okamžitá normalizácia. Na jednej strane novinári denne odhaľujú korupčné prepojenia členov vlády či vysokých štátnych úradníkov. Na strane druhej sú viac ako trestné oznámenia na vysokopostavených ľudí, prešetrovaní ľudia, ktorí tieto skutky oznámili. Atmosféra strachu, nedôvera v spravodlivosť pokračuje a chobotnica je v bezpečí. Kauzy ostávajú kauzami, nedotknuteľní ostávajú nedotknuteľnými. Otázkou dňa je, či ostanú verejnoprávne médiá verejnoprávnymi. Vyjadrenia redaktorov RTVS sú silným varovným signálom. Stojíme tu dnes preto, aby sme vám pripomenuli, toto nie je to, čo sme od vás žiadali. Žiadali sme od vás elementárnu slušnosť a rešpekt. A už neveríme, že sa aj od vás dočkáme. Pod výzvou Žiadame okamžitý kultúrny reparát je dnes podpísaných vyše 2000 osobností kultúry zo všetkých slovenských regiónov. Žiadajú výmenu ministerky kultúry. Nie preto, že by vedenie rezortu kultúry bolo jediným či najväčším problémom súčasnej vlády. Preto, že je najjasnejším signálom, že ste zmenu nikdy nemysleli vážne. Nepochopili ste, že udalosti ostatných týždňov ponúkli tejto krajine šancu na reparát. Vy však reparát nechcete. Vyhovuje vám stav, v ktorom sa vzájomne držíte v šachu a táto krajina je vašim rukojemníkom. My však budeme na reparáte trvať. Nie len my, podpísaní pod výzvou za ten kultúrny. Všetci, čo dnes stojíme na námestiach po celom Slovensku. Všetci, ktorí sme za slušné Slovensko. Ďakujem.